ti, že vzhľadom na tú situáciu, ktorá sa odvíja okolo nás, by bolo vhodné, aby sme vyšli s niečím, my, čo sme tu sedeli, ako normálni ľudia, nie osobnosti samozrejme, ako povedali sme o sebe, že sme aktívni občania a napísali sme takú krátku výzvu, ak môžeme, tak nech sa páči, no. Čiže my, aktívni občania, vyzývame vás, našich spoluobčanov. Slovo vojna sa vracia do slovníka mnohých, ktorí ho šíria ako niečo samozrejmé, niečo, nad čím sa netreba pozastavovať. Možno si to mnohí z nás ani neuvedomujeme, ale do nášho podvedomia sa toto slovo dostalo v plnom svojom význame. Už nie ako historická udalosť, už nie ako niečo, čo sa deje niekde ďaleko od nás, ale ako niečo, čo môže prepuknúť zo dňa na deň. Napriek referendu, v ktorom sa väčšina zúčastnených vyslovila proti vstupu Slovenska do NATO a ktoré naši politici zmarili, nás vtiahli do tejto organizácie. Tolerovali sme to v naivnej predstave, že obranné zoskupenie nám zabezpečí kľudný život. Vyzerá to tak, že presný opak je pravdou a nad nami sa opäť otvára možnosť svetového konfliktu. Pomaly sa formujú frontové línie tých za a tých proti. Chceme naozaj vojnu? Bez štatistických prieskumov si dovolíme povedať, že drvivá väčšina ľudí, ktorí používajú zdravý rozum, vojnu, ani žiadny ozbrojený konflikt nechce. Je najvyšší čas, aby sme všetci, ktorí sme ešte schopní používať vlastnú hlavu, povedali nahlas nie. Rozkradli nám krajinu pred našimi očami, čo je nepremlčateľný zločin, vlastizrada a kradnú ďalej. Tí, ktorým sme dali dôveru spravovať tento štát, nie nám vládnuť, urobili z nás lacnú pracovnú silu a netreba sa hanbiť povedať novodobých otrokov pre nadnárodné korporácie. Pošliapali základné ľudské hodnoty, lásku, priateľstvo, súcit, humanitu a ako najväčšiu hodnotu nás nútia uznávať peniaze. Peniaze a moc, to sú základné hodnoty, ktoré títo zvrátení jedinci uznávajú. Pre ne boli schopní zapredať vlastný národ a ženú ho do vojny. Do vojny proti komu? A za čo? Či budeme zomierať len preto, aby na nás zarobili tí, ktorí to všetko organizujú? Každý z nás sa narodil ako jedinečná a slobodná bytosť. Sme teda rozdielni v názoroch, v nazeraní na svet. Nastal ale čas, aby sme sa spojili za mier a lepší život pre každého jedného, a to napriek všetkým rozdielnostiam, ktorými sa odlišujeme. Nie lepší život pre pár vyvolených a biedu a vojny pre nás ostatných. Preto my, aktívni občania, ktorí si uvedomujeme, že naše videnie sveta a naše názory, ako riešiť niektoré malé aj veľké problémy, sú často rozdielne, spájame svoje síly s jasným cieľom vyzvať národ slovenský. Nedovoľme, aby nás neustále hrstka psychopatov zaťahovala do ďalších a ďalších konfliktov. My chceme žiť a mať zo života radosť a nie mať strach, čo nás bude čakať zajtra. Vyzývame všetkých ľudí, ktorí zmýšľajú tak ako my, aby sa pridali. Našou jedinou záchranou je spojenie, jednota. Musíme zabudnúť na to, čo nás rozdeľuje, a objavovať to, čo nás spája. Spája nás chuť hľadať a nájsť spôsob, ako žiť lepší život. Život bez strachu, nenávisti, závisti a iných negatívnych emócií. Žiť len tak pre radosť z toho, že sme tu, na tomto prekrásnom svete, na tomto prekrásnom Slovensku. Nepočúvajme tých, ktorí štvú jeden národ proti druhému. Nedovoľme, aby takéto štvavé reči vošli do našich srdc. Spojme sa, lebo toto je jediná cesta, ako sa oslobodíme z tohto jarma, ktoré sme si nechali založiť, a zmeňme správu Slovenska dobrým smerom. Takým smerom, aby žiadny občan nežil na úkor toho druhého. Aby sme si začali vážiť jeden druhého a aby sme sa navzájom počúvali a prijímali názory iných, ak nám náš zdravý rozum hovorí, že stoja za to. Zastavme nekonečné ohlupovanie ľudí a nechajme zaznieť rôzne názory. Sú veci, o ktorých musia rozhodnúť občania a nie hrstka poslancov. Takou ústrednou témou týchto dní je náš postoj k možnému vojnovému konfliktu. Na koho stranu? A proti komu? A či vôbec by sa občania Slovenska pridali? Alebo naozaj necháme, aby o našich životoch, osudoch nás a našich najbližších rozhodovali ľudia bez citu? Zobuďme sa, občania. Ak sa teraz nespojíme, môžeme dopadnúť ako naši naivní susedia, ktorí sa dali vtiahnuť do občianskej vojny ako zviera na porážku. Aj to zviera
sa svojmu usmrteniu bráni viac ako my. Dokážme, že termín homo sapiens bude naozaj znamenať človek rozumný. Túto výzvu podporili signatári, iniciátori 9x9 19. marca roku 2015 v Banskej Bystrici za politickú stranu Priama demokracia, občianske združenie Priama demokracia a aktivisti za funkčenie referenda.